Prehliadka rusínskeho a šarišského folklóru v Kružlove počas obvodových slávností napísala už svoju 57. kapitolu. Prvý tohtoročný festival robíme v júni z dôvodu, aby sa mohla prezentovať materská škola, základná umelecká škola, folklórny súbor Bardiov, folklórny súbor Vranovčan a Zamiškovci, oni sú taká klasika dobrej hudby a pestrofarebného spevu. Žiaci si pripravili folklórne čísla, spev, tanec, moderné čísla, tanečné. Zo všetkého rožka troška. Máme radi tento kraj, pretože je plný takisto folklóru. Chceli sme potešiť aj tento kút východného Slovenska, Horného Šariša, aby videl našu tvorbu. Na dnešné obecné slávnosti v Kružove sme si pripravili náš reprezentačný profilový program Obrázky z východného Slovenska, kde sa pozrieme do niekoľkých zákutí nielen Šariša, Zemplína, ale aj Spiša. A program je dynamicky vyskladený aj z našich programových divadelných čísel, z našich tanečných divadiel s Bohom a Čiernobielý svet, takže je to taká pestrá plejada tancov, spevov, ale aj krojov, hudby. Program bol naozaj pestrý a návštevníci sa môžu tešiť na ďalší festival plný folklóru, na ktorý pozýva starosta obce Kružlov. Ďalší festival budeme organizovať 6.8. Všetkých pozývam.